V dnešnej epizóde z vás rozhodne dobrého speváka neurobíme, ale ukážeme vám, ako takého dobrého speváka alebo speváčku nahrať dôstojne. Pre účely dnešného nahrávania som vybral tieto dva mikrofóny, teda 3, ale 2 kondenzátorové a jeden dynamický. Po mojej pravej ruke vidíme legendárny Neumann, vlastne jednu z najpopulárnejších mikrofónových, ak nie najpopulárnejšiu mikrofónovú značku. Je to vintage Neumann U87 a po mojej ľavej ruke je to Austrian Audio, značka súčasná, moderná, skvelá, ktorú nájdete aj na stránkach Muzikeru. Toto je konkrétne model OC818. Je to vlastne naozaj, keby ste si mohli kúpiť jeden kondenzátorový mikrofón, teda trošku drahší, tak určite neprehlúpite, pretože ho môžete využiť na x zdrojov zvuku, či sú to akustické gitary, elektrické gitary, spevy, dýchy, rôzne. Má veľa v podstate tých smerových polar patternov, ktoré môžete prepínať. Zároveň má high pass filter od 0 až do 160 Hz, viete tomu odrezať basy, aby ste získali trošku headroomu vlastne pri nahrávaní, hlavne pri tom speve sa to hodí, keď odrežete tak ten spodné nepotrebné basy, tak sa vám ako keby rozšíri ten dynamický rozsah, ktorý je schopný ten mikrofón poňať. Takisto tu má aj útlm pad až do minus 20 decibelov, čo teda zníži citlivosť toho mikrofónu, alebo teda ten výstup z neho nebude tak hlasný a tým pádom vám zaručí, že ho neprepálite. Takisto to má aj táto 87, high pass filter a pad, ktorý uvidíme, či použijeme. Tretím mikrofónom je často spomínaný, ak nie v každej epizóde spomínaný Shure SM7B, ktorý máte možno doma. Výhodou samozrejme je, že je milosrdnejší k tomu akustickému prostrediu, v ktorom nahrávate a teda nie je tak citlivý, čiže tie blízke odrazy sú minimálnejšie. Je dostatočne dobrý na to, že ak ste si naozaj nahrali v skúšovni super take vokálu, že to má presne ten výraz, aký ste chceli a nie je to nahraté, že to nechrčí, nie je to prepálené, tak ho určite aj v kontexte profesionálneho štúdia a následného teda mixu viete použiť. Aj Ed Sheeran na neho nahral spev, aj gitárku bez toho, aby sa to následne prehrávalo a tak ďalej, takže myslím, že je úplne OK. Ďalším aspektom nahrávania spevov je filtrácia plodív. Znie to strašne sofistikovane, ale v princípe sú to všetky vaše B, P na začiatku slov, ktoré vytvárajú veľký akustický tlak nárazovo a takto citlivý mikrofón, ale aj menej citlivý mikrofón to rozhodne zachytí ako buchotanie, zvuky, ktoré nechcete v tej reálnej nahrávke mať. A na to, aby sme to boli schopní odfiltrovať takto vo fyzickom svete a nie v postprodukcii, používame pop filtre. Ja tu mám pripravené takéto 2 pop filtre, jeden skoro úplne nový a jeden, ktorý už prešiel štúdiovou kúrou, ale je trošku sofistikovanejší a neutrálnejší, to znamená, že vlastne neovplyvňuje až tak nahraný zvuk a teda nebere toľko výšok, ako by som povedal, že tento, keď si ho aj dáte blízko ústam a rozprávate, tak počujete už hneď sami, že trošku výšok vám vezme. Naproti tomu tento od JZ Mics, ktorý samozrejme stojí ale niekoľkonásobne viac, je oveľa neutrálnejší, má taký špeciálny vlastne shape spredu a rozbíja efektívnejšie tú akustickú vlnu. A keď si ho dám k ústam, tak v podstate nepočujem žiadnu zmenu. Teda hlas znie úplne rovnako, ale keď napríklad fúknem cez neho, tak absolútne necítim na dlani ani kúsok toho vzduchu, ktorý by sa teda v prípade tých ostrých spoluhlások PB
preniesol do nahrávky a znel by ako buchotanie. Čiže tento vrelo doporúčam, ale úplne je postačujúci aj takýto, ktorý ten istý efekt má, že neprepustí teda ten vzduch ďalej, ale mierne zoberie výšky. Popfilter dávam zhruba pestičku od mikrofónu. Môže byť aj trošku bližšie pri extrémne jemných spevoch, kedy sa chcete dostať na mikrofón blízko, naozaj zaznamenať každú nuancu dýchu a tak ďalej, tak môžeme ísť ešte bližšie, možno ho trošku nakloniť takto v uhle, ale štandardne, keď dáte pestičku od mikrofónu a zhruba pestičku od popfiltra stojíte vy a spievate, tak ste určite safe. Tak a konečne tu máme nášho hostia. Vítaj Domi v našom Musiker Studio Labe. Skôr ako prejdeme k testu mikrofónov, urobíme si to najdôležitejšie, a teda hlasovú rozcvičku. Môžete si zobrať klavír alebo iný nástroj, ja ho nechcem ani nepotrebujem, takže ideme bez a začneme jednoduchou linkou. Ma, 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 ma. Cez posledný tón sa vždycky prehúpneme o poltónik vyššie a skúšame si takto aj glízy. Môžete ísť takisto, že na jednom tóne a napríklad nadol. Miau, miau, miau. Na tomto si vyskúšate rôzne hlásky. Takisto si môžete vyskúšať ma a toto skúšať aj v rôznych registroch, napríklad vo falzete. Ma a ísť, pokiaľ vám to dovolí. Samozrejme ten hlas netrápiť, ale keď skúšať, možno sa dostanete časom vyššie a podobne. Takisto si rozcvičíme pery, jazyk a tvár. A môžete si robiť takéto všelijaké glízy, aké sú vám pohodlné. A takisto, čo som odkúkala od výbornej spevačky Billie Eilish na rozcvičenie jazyka a hrdla. Dáte si jazyk na prst. A tým rozcvičujete vlastne nosný register a túto časť tváre. Takže Dominiku už máme na mieste. Teraz prebehne fáza, ktorú možno v skúšobni si nemôžete len tak ľahko sami zopakovať, a teda budeme vyberať z viacerých mikrofónov, ktorý sa najviac hodí pre našu Dominiku aj v kontexte skladby, ktorú budeme nahrávať. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Neumann U87. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Versus Austrian Audio. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Osemdesiatsedmička mi príde, že tak viac preráža cez tú hudbu. Je taká prezentnejšia. Ale teraz si nahráme vlastne tento istý part na ten dynamický mikrofón. Tam bude samozrejme oveľa väčší rozdiel, tak aby ste mali toto porovnanie a mohli si vybrať alebo sa rozhodnúť prípadne, ktorý si kúpite sami. Takže 8 pre count a ideme na to. Naivne veríš očem, už to príliš dlho trvá. Takže SM7 sme si nahrali, teraz ju porovnáme s Neumannom, ktorý som si teda vybral z tých dvoch mikrofónov nakoniec ako ten môj preferovanejší. A poďme sa na to pozrieť, aký je rozdiel medzi 3000 a 500 eur. Takže Neumann. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Naivne veríš očiam, už to príliš dlho trvá. Priepasť A SM7. Priepasť je bezodná,
poviem ti to ako prvá. Naivne veríš očiam, už to príliš dlho trvá. Ten Neumann vám možno môže prípadať až taký neutrálny, čo je za mňa práve že fajn, že je to teda ten zvuk nabratý vo veľkom detaile, ale ešte viem ho ďalej s ním pracovať aj v postprodukcii, ale hlas pôsobí plne, vyrovnane, naproti tomu SM7 je úplne akože fajn a použiteľná, ale má určitý boost vo vyšších stredoch medzi 2 až 5 kHz, ktorý robí vlastne ten zvuk síce prezentným, ale trošku, ako by som povedal, menej príjemný. Že je to fakt, že podcastový mikrofón z nejakého dôvodu, lebo ten range tých vyšších stredov má vlastne boostnutý a keď si môžeme v tomto prípade vybrať, tak ja budem používať teda ten Neumann alebo aj Austrian Audio, tam bol veľmi malý rozdiel v tej fakt kvalite, ale preferujem pre tento song a Dominikin hlas U87 a ideme nahrávať reálne takey a ukážeme si duply a tak ďalej. Dominika má okolo seba postavené aj takéto malé improvizované stojany s mikinami na zatlmenie ambientu, pretože naozaj táto miestnosť, v ktorej sme, je veľmi odrazivá napriek niekoľkým akustickým panelom po stenách. Niekto vám povie rovno zavrieť sa do skrine medzi šaty, čo síce otlmí ten odrazený zvuk, ale koľkokrát vám to zobere toľko výšok, alebo proste ten hlas je až neprirodzene suchý a nedosiahnete to postprodukčným ďalším boostovaním, ekvalizérom, tú prirodzenú jasnosť toho hlasu. Takže je dôležité, ak máte celú miestnosť úplne holú, tak by som skôr určite zvolil dynamický mikrofón, ktorý nie je tak citlivý na ten okolitý ambient a výsledná nahrávka bude suchšia a v postprodukcii samozrejme tomu priestor dorobíte a tak zabezpečiť, aby ste v suboptimálnych akustických podmienkach spravili čo najlepší náber. Tak, púšťam. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. A pôjdeme teda znovu. Naivne veríš očiam, už to príliš dlho trvá. Na nesprávne miesta zvedavosť nás jedla, sme tak bezbranní. Neviem, čo nás mierí, kúsok z nás sa štiepi, sme tak priehľadní. A dáme teda ešte jeden, podľa mňa bude stačiť. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Tak napriek tomu, že som podal 5 takeov, tak si myslím, že z týchto troch boli úplne fajn. To je ešte vec, čo možno môžeme povedať, že keď sú takéto dýchovo náročnejšie veci, tak môžu si speváci nahrávať, že prvú, tretiu a potom druhú, štvrtú v tých opakovaných takeoch napríklad. To je taký veľká fajn, dobrý hack. To som presne chcel povedať, takže telepatia, ďakujem Dominika, toto. Dobre. Výhoda nahrávania s kompresorom, môžete použiť aj samozrejme plugin, ale je teda, že počujete tie detaily už ako keby v postprocesovej kvalite a teda možno nenútite tak niekedy speváka vyslovovať niektoré koncovky hlasnejšie, neviem čo, lebo počítate s tým, že ten kompresor, ktorý sa tam určite bude používať neskôr v mixe, to vytiahne. To skúsim pustiť takto. Neviem, čo nás mierí, kúsok z nás sa štiepi, sme tak priehľadní. Máme to nahraté a predtým, ako nahráme
ďalšie duply a prípadné harmonie a kadejaké adliby a takéto srandičky, si spolu s Dominikou k tomu sadneme a z týchto takeov, čo sme nahrali, vytvoríme tzv. Comp track. Čo znamená, že vybereme tie najlepšie časti z každého teda takeu a vytvoríme z neho jeden master take, ktorý bude najdokonalejší. Tak a tu máme už pekne v playlistoch nahraté všetky takey z nášho loop recordingu a v podstate ideme metódou, že si vyloupujeme nejakú krátku sekciu a počúvame to aj s hudbou a vyberáme takey, ktoré sa nám najviac páčili. Takže Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. druhý take. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Prvý mi prišiel lepšie. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Stále prvý. Stále zatiaľ vedie prvý. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Takže asi bez debaty. Prvý take. Prvý, ale úvod sa mi páčil viacej z toho posledného. Posledného. Akurát koniec bol trošku zamlžený. V tom toto, že to aha nám skočilo, ale skúsme ho teda vlastne pri kombingu. Takto vieme aj len časť vety, dokonca jednotlivé slabiky vymieňať a takto to hádzať do toho main takeu a počúvame. Teda náš kombinovaný take. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Myslím. Keď sa trošku stíši, možno bol asi... Nad hudbou? Nie, myslím. Priepasť je bezodná. Čo myslíš? Oproti bezodná, keď sme nadpojili, tak ako keby, no. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Možno takto. Priepasť je bezodná. Bezo, hej. Nie, tak. Priepasť je bezodná. Dobre, dajme tomu, nech sú to, nech nerozdeľujeme úplne v strede slova. Priepasť, čiže... Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Dobre, druhá fráza, take 1. Naivne veríš očiam. Poďme takto pomaličky, naivne. Naivne veríš očiam. Asi dvojka. Dvojka za mňa tiež. Naivne veríš očiam. Už to Dobre, ideme, už to príliš dlho trvá. Už to príliš dlho trvá. Dobre, myslím, že princíp je jasný, ako sa toto robí. Je dôležité sa zamerať na to, že nie či každý tónik úplne dokonale ladí, lebo tomu trošku vieme samozrejme v postprodukcii v rámci rámcov pomôcť, ale či sa nám páči výraz toho takeu, lebo to nevieme ovplyvňovať veľmi v postprodukcii. Takže takto si vieme vykúskovať vlastne náš dokonalý, podľa našich predstav dokonalý take. Takže dokončíme to a ideme nahrávať duply. Takže ako vidíte na obrazovke už máme vykompovaný náš main lead vokál, ktorý teraz Dominike budeme vlastne potichšie púšťať a ona nám k nemu nahrá duply. Ak budeme nahrávať duplu len jednu, ktorá bude vlastne na strede k tomu main vokálu, tak môžeme spraviť napríklad to, že Dominika trošku odíde od mikrofónu trošku dozadu, malá zmena tej polohy voči mikrofónu zabezpečí, aby sa tá dupla toho istého hlasu, harmonicky vlastne toho istého hlasu unizono lepšie blendlo s tým main vokálom v mixe. Keď budeme nahrávať duplu doľava a doprava, ktoré budeme teda panovať doprava a doľava, tak to takisto urobíme, že na mikrofóne Dominika pôjde trošku
doprava od stredu a doľava na tie jednotlivé takey a budeme tak simulovať trošku inú frekvenčnú odozvu, ako keby naozaj bola v miestnosti off axis voči tomu mikrofónu a to nám pomôže vlastne takisto len mixe k tomu, aby sa lepšie tieto duply zmiešali s tým hlavným lead vokálom. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Naivne veríš očiam, už to príliš dlho trvá. Na nesprávne miesta zvedavosť nás zviedla, sme tak bezbranní. Neviem, čo nás mierí, kúsok z nás sa štiepi, sme tak priehľadní. To by bola center dupla a poprosím ťa to isté, teda ak sa môžeš vyosiť trošku doprava, kľudne tiež mierne ďalej oproti tomu main takeu a Takto som. Áno, kľudne, stačí málička, nejakých 30-40 stupňov. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. No, bomba. Tak, a do druhej strany sa vyosíme a posledný take. 20 cm. No, teraz som takto. Skúsime? Tak, ako si bola aj sprava, hej? Hej, myslím, že hej. Na nesprávne miesta zvedavosť nás viedla, sme tak bezbranní. Neviem, čo nás zmieri, kúsok z nás sa štiepi, sme tak priehľadní. Čo sa týka ďalších hlasov Domy, tak máme tam spodný hlas a nejaké tie falzety. Tak lenže ako ti to najviac vyhovuje, že dám to celý take a dáš to na tých miestach, kde to je? Alebo chceme ísť po častiach? Môžeme dať asi celý take a ja sa budem napájať tam, kde treba. Prvá. Dobre. Mám ísť z druhej strany zase teraz? Bola som viacej vpravo? Áno. Priepasť je bezodná, poviem ti to ako prvá. Naivne veríš očiam, už to príliš dlho trvá. Na nesprávne miesta zvedavosť nás viedla, sme tak bezbranní. Neviem, čo nás mierí, kúsok z nás sa štiepi, sme tak priehľadní. Parádne. Nemám čo, iba ešte by si mohol, že na každé druhé slovo dať aj flanger a celé to zhrať a dať to ešte o oktávu nižšie. No, to by sme mali koniec našej epizódy. Dúfam, že ste sa veľa toho naučili a možno Dominiku uvidíme niekedy znova, alebo nie.